Dobrý už vlastne podvečer. Moje meno Lucia Lacková. Radovan mi vlastne veľmi šikovne aj nahral na tému, o ktorej ja chcem dneska rozprávať, alebo z časti sa jej dotknem, a to je e-faktúra. Takže ja vám poviem niečo o trendoch, ktoré nás čakajú z iného súdka, čo sú financie a účtovníctvo. Na začiatok, ale aby ste lepšie pochopili, pre tých, ktorí Webflow úplne nepoznáte, čomu sa venujeme, tak my s tímom sa venujeme vývoju cloudovej aplikácie, ktorá dneska už je vlastne aj AI-based, na digitalizáciu účtovníctva a procesov, ktoré sú vlastne spojené s financiami a spracovaním dokladov. Niektorým sa môže zdať, alebo teda niektorí nás ešte stále chápu ako vyťažovací nástroj, čo ale úplne pravda nie je, pretože to vyťažovanie dokumentov ako také tvorí len 1/10 z celého procesu. A ten obrázok, ktorý vidíte za mnou, tak veľmi dobre popisuje vlastne aj to, aké všetky funkcionality Webflow už dneska má. My sa venujeme digitalizácii skrz vlastne celý kolobeh. To znamená, digitalizujeme komplexne a nielen čiastkovo. Ja sa potom k týmto jednotlivým bodom vlastne vrátim, alebo teda budem sa im venovať behom tej prezentácie. Každopádne, skôr než sa budem venovať trendom, tak možno by sme si mohli na začiatok povedať, že kde sme dnes, respektíve ako tú digitalizáciu uchopili, alebo ako je uchopená firmami dnes. V lepšom prípade fungujú všetky tieto veci, ktoré na tomto obrázku za mnou vlastne vidíte, a ešte v lepšom prípade, pokiaľ sú prepojené. Každopádne, realita je ale taká, že firmy digitalizujú len čiastkovo. To znamená, že buď to majú digitalizovaný obeh dokumentov, ale zároveň už nemajú napríklad nastavenie vyťažovanie dát, prípadne nemajú nastavené schvaľovacie procesy. V lepšom prípade, pokiaľ to funguje, tak využívajú nejakú externú aplikáciu, napríklad ako Webflow, alebo obdobné riešenie, ktoré vlastne prepája všetky tieto tri procesy a zároveň to potom prelieva dáta priamo do účtovníctva. No a ešte v lepšom prípade, pokiaľ tá firma je veľmi pokročilá, tak má k dispozícii aj nejaký základný reporting. Pár dní dozadu, myslím, že predvčerom, sme dokonca na sociálne siete aj vyhodili veľmi zaujímavý prieskum, ktorý sme robili vlastne my s agentúrou Ipsos, a venovali sme sa v tom prieskume vlastne trendu, alebo teda úrovni digitalizácie naprieč českými firmami. Čo sa týka nejakej vzorky, tak prieskumu sa zúčastnilo 300 firiem z rôznych odborov biznisu. To znamená aj výrobné podniky, aj službové podniky, aj verejná správa, aj IT spoločnosti, skrátka množstvo firiem z oboru. A pýtali sme sa ich vlastne rôzne otázky na to, ako oni vnímajú digitalizáciu. Z toho prieskumu vyplynulo, že až 3 zo 4 firiem vôbec nemá k dispozícii prehľad o tom, ako tá firma vlastne si stojí, čo sa týka financií. Skrátka nemá reálny pohľad do toho, aké výsledky firmy reálne sú. To znamená, buď to nemáte výsledky k dispozícii denne, alebo hneď, keď ich potrebuje. Tu samozrejme veľmi úzko súvisí jednak s digitalizáciou, ale vlastne so všetkými procesmi vo firme, aj chybovosť, prípadné náklady na opravu. Jednoduché pravidlo 1/10/100. Keď to mám preniesť do sveta účtovníctva, tak v podstate, keď sa stane chyba, napríklad pri procesovaní faktúry, to znamená, zadávam faktúru do systému a povedzme, niekde sa ukliknem, pridám 1 nulu, zmením povedzme nechtiac číslo účtu, alebo zmením číslo IČ alebo DIČ. Skrátka, akákoľvek chyba, ktorá potom spôsobí nejaký problém, ale stihnem ju odchytiť hneď pri procesovaní toho dokumentu, tak oprava ma nestojí buď to nič, alebo nejaké minimálne náklady. Pokiaľ tú chybu by som napríklad odchytila až v procese schvaľovania, to znamená, mám nastavený nejaký schvaľovací proces v rámci lepšej kontroly nákladov a povedzme, neodchytím to ja, neodchytí to kolega a odchytil by to až na konci procesu povedzme náš CFO alebo CEO, pokiaľ je do tej matice zahrnutý, tak v tom prípade musím tú faktúru zase vrátiť na začiatok celého procesu, vrátiť to pani účtovničke, ktorá to skrátka musí opraviť, a tam už je možné, že vznikajú nejaké náklady.
Aj z toho titulu, že povedzme, ak tú faktúru nestihnem sprocesovať, to znamená, nezaplatím ju v lehote, splatnosti, tak vtedy vznikajú náklady za omeškanie platby. Typický príklad. A v prípade, keď tú chybu neodchytí napríklad ani ten schvaľovací proces a ja tú faktúru sprocesujem, zaplatím a prípadne z nej ešte odvediem DPH, tak vtedy je to obrovský problém, pretože tých nákladov sa proste mnohonásobne pribúda. Jednak musím vymáhať peniaze späť trebárs od toho dodávateľa, pokiaľ mu zaplatím viac. A zároveň som zaplatila viac aj na tej DPH. A vieme, že finančáky veľmi neradi niečo vracajú späť. V podstate súvisí to len s tým, že sa nám v závere násobne množia náklady na akúkoľvek opravu, pokiaľ ten proces nie je nastavený správne a transparentne, tak aby bol efektívny. Ako sa my práve na tú digitalizáciu pozeráme vlastne z pohľadu výrobcu systému, ktorý práve slúži, alebo teda má pomáhať nielen účtovníkom, ale aj manažérom, tak v podstate každá firma určite má natvorené, alebo teda pokročilejšia firma by mala mať určite natvorené nejaké svoje rozpočty, s ktorými v čase pracuje. To znamená, venujem sa nejakej zakázke, vytvorím si rozpočet, ktorý sledujem. Následne, pokiaľ tej zakázke sú pridružené nejaké dodávky od externých dodávateľov, tak je rozumné si vytvoriť k tomu objednávku, ktorá je tiež procesovaná systémovo. Následne, po vydaní objednávky ju odošlem trebárs môjmu dodávateľovi, ktorý ma za to následne vyfakturuje. To znamená, zbieram si dokumenty akoukoľvek formou. Väčšinou to býva práve po tých e-mailoch, prípadne spomínaná e-faktúra, ku ktorej sa za chvíľku ešte vlastne budem vyjadrovať. No a v tom lepšom prípade tam mám aj vyťažovanie dokumentov, prípadne nejaké OCR, ktoré mi zamedzí práve chybovosť pri manuálnom nahadzovaní dokumentov do systému. A samozrejme pre lepšiu kontrolu nákladov je skvelé mať v procese nastavený aj práve schvaľovací proces. To znamená, pokiaľ firma má, povedzme, zakázky, má rôzne strediska, business unity a podobne, tak tí línioví manažéri si zodpovedajú za náklady sami, respektíve si schvaľujú tie náklady, za ktoré vecne zodpovedajú. To schválenie samozrejme môže byť nastavené akýmkoľvek spôsobom. Je to napodmienkované, či som povedzme zodpovedná za nejakú zakázku, projekt a tak ďalej. Môže byť samozrejme viac stupňové. Neznamená ale, že čím viac ľudí v tej matici je, tak tým je to lepšie alebo efektívnejšie. Ten proces musí byť nastavený korektne a dobre, aby vlastne dával zmysel aj potom, pokiaľ tú firmu chcem riadiť lepšie. V súvislosti alebo teda po tom online schválení vo Wayflow dneska vlastne využívame aj automatické zaúčtovanie. Dnes samozrejme ešte v mnohých podnikoch beží ručne, respektíve nie je tam žiadna úroveň automatizácie. Vo Wayflow to funguje dnes tak, že účtovníci si môžu natvárať rôzne pravidlá zaúčtovania. To znamená, môžu si povedzme napodmienkovať, ak mi príde faktúra od Vodafonu, zaúčtujú automaticky na takéto a takéto nákladové stredisko, na tento a daný nákladový účet. No a samozrejme už tu bola dneska spomenutá aj archivácia, dotkol sa aj Radovan. Je to súčasťou Wayflow ako takého, pretože každý dokument má pridruženú auditnú stopu. Z pohľadu legislatívy je to povinná vec, ktorú digitálne spracovaný dokument vlastne musí obsahovať. Neviem, ktorí ste tu z oboru účtovníctva, ale kedysi to boli také tie papierové košielky, kde boli rôzne dátumy, podpisy a tak ďalej. A práve toto je dneska prenesené do tej online digitálnej auditnej stopy. A samozrejme je nutné potom dbať, aby ste tie dáta mali uložené na nejakej zabezpečenej a dobrej platforme. A už spomínaný reporting, ktorý dnes je možno uchopiť rôznymi spôsobmi, hlavne tak, aby ste práve mali tie výsledky firmy hneď po ruke. To znamená, ak si zefektívnite všetky tieto procesy, tak budete mať kvalitné dáta pre ten reporting a tým pádom sa vám tá firma bude riadiť lepšie. Tak, keby som sa mala teda dotknúť šťastia aj tých trendov, ono to už vlastne dneska zaznel aj Pepo a tuším, že aj
VIDA. Čo je vlastne VIDA? V preklade VAT in Digital Age. Je to v podstate iniciatíva Európskej únie, ktorá v podstate sa opiera o také nejaké 3 hlavné body. Jedným z nich je práve povinná e-fakturácia naprieč všetkými štátmi v Európskej únii, ale nie len v Európskej únii, pretože vlastne dotýka sa to aj iných krajín. A zároveň hovorí o tom, že vlastne ten výber dane z DPH alebo iných daní chcú sprocesovať online. To znamená, aby to nebolo manuálne cez rôzne kontrolné výkazy a DPH reporty, tak sa to vlastne bude prenášať do toho online skrz práve tú VIDu. A zároveň, aby sa firmy nemuseli na DPH registrovať v všetkých jednotlivých krajinách zvlášť, ale aby mali jednu registráciu, ktorá bude vlastne platná vo všetkých krajinách, ktoré pod tú VIDu spadajú. No a čo sa týka PayPalu, tak to už tu dneska vlastne zaznelo, týka sa e-fakturácie, pretože PayPal je vlastne sieť, cez ktorú práve tie e-faktúry prúdia. Je to nezisková organizácia, ktorá pôsobí celosvetovo. Rôzne štáty majú v podstate ten systém reportingu vymyslený trošku inak. Ja to uvediem na príklade Slovenska, pretože vo Wayflow sa tomu veľmi aktívne venujeme, nakoľko pracujeme s digitálnym, respektíve s faktúrami, tak klienti sa nás často pýtajú, ako túto problematiku budeme riešiť u nás. Funguje to v podstate tak, že každý poskytovateľ, alebo teda každý, kto fakturuje, alebo teda je schopný, alebo príjma, alebo fakturuje, to znamená fakturuje svojim dodávateľom alebo iným partnerom, tak bude od 1.1.27 na Slovensku povinný prijať, ale aj odoslať dokument práve elektronickou formou, a to, že je tá e-faktúra. Diať sa to môže tak, že si buď to nájdete nejakého poskytovateľa služby, ktorý to urobí za vás, poskytne vám na to nástroj, prípadne častokrát firmy to majú riešené tým spôsobom, že bude to zakorenené nejakým spôsobom už v ich účtovnom systéme. To práve ten provider má na starosti si ten backend nejakým spôsobom vyriešiť tým, že si povedzme prenajme iný access point alebo sa tým access pointom stane. Na Slovensku je tých modelov mnoho, ale ako to bude fungovať vlastne v praxi, oni to nazývajú aj tzv. 5-rohový model. Predstavte si to ako nejakú sieť, kde na začiatku je vystavovateľ dokumentu, následne jeho access point, kde on ten dokument musí nahrať. Potom je access point toho príjimateľa, odoberateľa a následne je to jeho účtovníctvo. A v závere ten 5. roh je v podstate finančná správa, kde sa tie dáta z tých faktúr odosielajú. Myslím, že sa nereportujú všetky údaje z tých faktúr, ale sú tam nejaké vybrané veci, ktoré proste sú odosielané priamo na finančnú správu, aby si to vedeli navzájom tie strany vlastne odkontrolovať a zistiť, či to teda sedí. Premýšľam, čo som ešte k tomu nespomenula. Vo Wayflow to budeme mať obstarané tak. My sa síce access pointom nestávame, ale budeme využívať externý access point. Aktuálne sa pracuje aj na technickej stránke. To znamená, všetci naši klienti, ale aj neklienti môžu proste začať využívať proste náš nástroj a prostredníctvom neho tie dokumenty odosielať rovno aj skrz tú e-faktúru a reportovať na ten PayPal. Takže technické možnosti u nás určite budú. A čo sa týka nejakých trendov, ktoré sledujeme, že proste budú čoraz viac rezonovať so spoločnosťou, ale nielen proste s firmami, ale aj s jednotlivcami, tak je zaradenie AI do praxe nejak úplne intenzívne a tým, že proste na profesiu účtovníka je stále prihliadané tak trošku oldschoolovo, že sú to tie nudné pani, ktoré iba ťukajú do počítača a furt po nás niečo chcú faktúry, chcú proste nejaké výkazy a podobné veci. Vidím, že sa smejete niektorí, že to poznáte. Takže ja to tiež poznám, bola som účtovník, takže prešla som si tým celým, teraz som na tej druhej strane, že zase tým účtovníkom pomáham. Tak aj my sme sa rozhodli AI-ko zaimplementovať do väčšej miery aj vo Wayflow a skrz to, že pracujeme na novom produktovom module, keď to môžem nazvať, alebo proste skrátka nová funkcionalita, ktorá sa volá AI účtovník. V podstate bude to fungovať na báze nejakého veľkého jazykového modelu. Vysvetlím v krátkosti, nechcem vás zahlcovať zbytočne účtovnou teóriou, ale zaúčtovanie faktúry má svoje pravidlá, ktoré proste po väčšej miere účtovník ovláda. Ten, kto s nimi pracuje,
ovláda presne, ako sa tá faktúra má zaúčtovať, prípadne čo presne tam má a nemá byť. A ten človek je nositeľ tej informácie, alebo proste má skrátka tie skúsenosti. A my sa snažíme práve tie skúsenosti preniesť do tej online verzie, respektíve do toho AI-ka. To znamená, že po novom, za nejakú dobu, vyzerá to zhruba na koniec druhého kvartálu, že sa nám to podarí naimplementovať, si budete môcť nahrať vlastne ku každému vášmu dodávateľovi alebo partnerovi, s ktorým pracujete vo Waveflow, nejakú jazykovú knowledge base. To znamená súhrn pravidiel, s ktorými proste účtovník bude pracovať. On sa jednak bude orientovať podľa tej knowledge base, alebo dajme tomu nejaká interná smernica, ktorá funguje pri tom danom dodávateľovi. Takže on bude vlastne s tým jazykovým modelom sám pracovať a zároveň aplikuje skúsenosti, ktoré sa naučil z minulosti, keď tá účtovnička s tým ešte manuálne pracovala. A v závere ten účtovník už nebude mať tú funkciu vo firme, že bude manuálne prepisovať dáta z faktúr, ale bude ako taký kontrolný článok, ktorý proste bude kontrolovať, aké podmienky sa aplikovali, ktoré tam prípadne chce pridať, ktoré chce vyhodiť a bude v podstate kontrolór a môže sa potom venovať ďalšej inej nejakej seniornejšej práci, napríklad pomáhať CFO s reportingom alebo s inými pokročilejšími vecami. Takže v podstate sa to preklopí do pozície takého kontrolóra a nebude to vyslovene už ten nudný človek. Môj sen je, aby sa to proste takto stalo a sme na dobrej ceste, takže ja verím, že nám to vyjde a že na to budú potom aj dobre odozvy, ale zatiaľ čo zisťujeme, pýtali sme sa mnohých klientov, tak sú na to veľmi pozitívne reakcie. Takže toto je jeden z trendov, ktorý proste nás čaká a určite neminie. Bez ohľadu na to, o akom nástroji sa bavíme, či je to Waveflow alebo obdobné aplikácie, tak určite dbajte na to, aby bol bezpečný. To znamená, aby tam boli absolvované nejaké ISO certifikácie, už zmienený ISO certifikát 27001. Asi podľa preferencií, keď preferujete, povedzme, on-premise riešenie alebo cloud. My preferujeme cloud, pretože je bezpečnejší, viacej škálovateľnejší, pokiaľ firma rastie, tak veľmi rýchlo dokážete vlastne to úložisko rozšíriť a podobne. A hlavne, aby teda ste mali tie dáta ošetrené aj podľa tej legislatívy. Z mojej skúsenosti hrozne veľa klientov sa práve na bezpečnosť pýta intenzívne do hĺbky. Častokrát sa nás aj pýtajú, či máme nejaký plán v prípade, ak nastane nejaký disaster alebo nejaká katastrofa, tak ako budeme postupovať. A častokrát sa na to pýtajú, je to vlastne súčasť implementácie nového nástroja. Takže z toho, čo vidíme, tak na bezpečnosť bude kladený ešte väčší dôraz než teraz. No a v podstate tak, ako každá doprava funguje, aj na diaľnici, aj na ceste je nejaká infraštruktúra, tak toto je nejaký súhrn infraštruktúry, ktorý podľa nás by ste si určite mali vo firme zabezpečiť a skrz nástroje ako Waveflow je to určite možné. Tu v závere ešte prikladám aj QR kód, kde môžete vlastne nájsť aj ten mnou zmienený prieskum. Mimochodom, je to dokument, ktorý má asi 20 strán, je celkom detailný, ale odporúčam si ho určite pozrieť. Pretože na konci máte checklist pre CFO, ktorý si môžete potom prejsť a zistiť akú úroveň modernizácie tých financií aktuálne vo firme máte, respektíve čo vám chýba a čo by ste ešte mohli zaimplementovať. Sú tam príklady z praxe a myslím si, že je celkom dobrý. Takže v prípade, ak by ste mali ešte na mňa akékoľvek otázky, tak ja tu určite ešte pozostanem a ďakujem vám za pozornosť.